Babi, ahojte, moje meno je Majka, mám 27 rokov a som na materskej dovolenke s dvojročným synčekom. Po porode išli moje kilá hore, nemala som si na seba ani poriadne čo obliecť a keď sme aj niekam išli, tak som bola rada, že môžem ísť v teplákoch. Nemala som žiadnu silu, energiu, vôbec nič sa mi nechcelo. Keď som si na Facebooku prečítala, že Peťka má transformačný program na bohyňu, tak som neváhala ani chvíľu, ani som sa do tohto programu prihlásila a som rada, že ma vybrala. Po 7 týždňoch v tomto programe som plná síl, energie, radosti. Teším sa každé ráno, že si zasvedčím spolu s Peťkou. Na Facebooku si popíšeme s babami, ktorá má čo nové, čo sa jej darí, čo sa jej nedarí, ako ich okolie vníma tú zmenu nie len po fyzickej, ale aj po tej duševnej stránke, ktorá si myslím, že je v chudnutí veľmi dôležitá. Takže držím vám palce, aby ste to dali a verím vám, že to dáme. Takže hurá do toho. Čaute.